Procházková divízia má nového šampióna, ktorý ukázal práve na českého bojovníka. Dana White ale nič nesľubuje a mimo toho vracia úder legendárnemu Fiodorovi. Javid Basharat je v UFC, súperovi dal tvrdú lekciu za hrubú urážku. V zaujímavostiach si ukážeme, ako oslavovali Halloween známi zahraniční zápasníci. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 76. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Tohtoročná sezóna organizácie PFL spoznala nových šampiónov, ktorí zároveň získali odmenu vo výške 1 milión dolárov. Kráľovnou jedinej ženskej divízie sa stala Kayla Harrison. Dvojnásobná olympijská víťazka v judo má v MMA bilanciu 12-0. Najšťastnejší a rovnako najsmutnejší deň svojho života má za sebou niekdajší procházkov súper Bruno Capelloza. Brazílčan porazil Chorváta Deliu a ovládol ťažkú váhu, no hneď na to sa dozvedel, že jeho otec zomrel 3 dni pred zápasom. Capelloz tým a rodina to pred ním tajili, aby sa mohol sústrediť na finálový súboj. Capelloz sa pochopiteľne nezúčastnil tlačovej konferencie a ráno nasadol na prvé lietadlo domov do São Paula. Vôbec sa nedarilo boxerskej šampiónke a tiež dvojnásobnej olympijskej víťazke Clarisse Shields, ktorá v druhom zápase podľa pravidiel MMA utrpela prvú profesionálnu prehru v akomkoľvek športe. Na víkendovom UFC 267 sme spoznali nových, respektíve staronových šampiónov a nechýbala ani česká účasť, hoci len na vážení. Najskôr si prejdeme ďalšie výsledky či fatálne zlyhanie rozhodcu, ale v prvom rade istotne ste si všimli, že zápasníkov uvádzal Joe Martinez a nie Bruce Buffer, ako je to zvykom pri veľkých číslovaných podujatiach. Fanúšikovia sa však nemusia obávať, nejde o žiadnu dlhodobú zmenu. Bruce Buffer sa aktuálne zotavuje z nákazy koronavírusom a hoci sa cíti lepšie, radšej ostal doma a pripravuje sa na ďalší číslovaný galavečer, ktorý je na programe už tento víkend. Buffer vynechal vôbec prvé číslované podujatie po 25 rokoch. Teraz tá najväčšia kontroverzia. Zápas medzi Dos Santosom a Sam Denisom sa v druhom kole zmenil na totálne jednostrannú záležitosť. Dos Santos dominoval a snáď každý rozhodca by duel ukončil, no Vjačeslav Kyselev to videl inak a nepochopiteľne nechal súboj pokračovať až k bodovým lístkom. Kyselev mal neskôr viesť aj zápas Ankalaeva a Ozdemira, avšak jeho rozhodcovský výkon bol taký zlý, že UFC ho okamžite stiahlo z podujatia a nahradilo iným rozhodcom. Uznávaný John McCarthy nazval Kyseleva najhorším rozhodcom, aký sa kedy objavil na turnaji UFC. Poďme rovno na hlavnú kartu, ktorú otvorilo práve víťazstvo Magomeda Ankalaeva. Ten sa naďalej šplhá rebríčkom a je serióznou hrozbou pre celú poloťažkú divíziu. Hamza Chimaev sa po dlhej vynútenej prestávke vrátil vo veľkom štýle a v prvom kole ukončil Leeho Inglianga. Chimaev sa môže píšiť neskutočnou štatistikou, keď v 4 zápasoch v UFC rozdal už 122 signifikantných úderov a inkasoval iba jeden jediný. V akcii boli tiež ťažké váhy. Alexander Volkov porazil Marcina Tiburu. Čo sa týka Islama Machačeva, ten vyvrátil akékoľvek pochybnosti o tom, či je skutočne taký dobrý, ako sa vraví. S nebezpečným Denom Hookerom si poradil za menej než 3 minúty a po zápase oslavoval aj s Hasbulom, ktorý mal parádne miesta hneď pri klietke. Prvý titulový duel priniesol stret dvoch vynikajúcich strikerov. Cory Sandhagen napriek kratšiemu času na prípravu zvládol celých 5 kôl a bol zdatným súperom, no Piotr Jan ovládol väčšinu zápasu a zvíťazil na body. Jan získal dočasný opasok a najbližšie by ho malo čakať zjednotenie titulov a odveta so Sterlingom. Na Fight Islande malo zastúpenie aj Česko. Jirka Procházka bol oficiálny náhradník pre zápas Blachoviča a Tešieru. Procházka sa nakoniec nedostal do boja, ale ukázal sa ako zodpovedný profesionál. Podľa dohody bez problémov splnil váhový limit a potom si mohol aspoň vychutnať duel, ktorý zrejme určil jeho ďalšieho protivníka. Poliak Jan Blachovič hájil titul, ale po fantastickej sérii sa mu tento raz absolútne nedarilo. Glover Teixeira mal na neho nachystaný účinný recept, ktorý fungoval na výbornú.
Tešiera zvíťazil škrtením v druhom kole a vo veku 42 rokov sa stal druhým najstarším šampiónom v dejinách UFC. Mimochodom, narodeniny oslavoval len vo štvrtok a od Blachoviča dostal ešte pred zápasom menší darček. Vraj najlepšie pivo z Poľska. Každopádne Tešiera po zápase ukázal prstom na Procházku a povedal, že je ďalší vyzývateľ na rade. V zápätí však avizoval, že bude potrebovať pár mesiacov na oddych. He's very tough guy, man. He's very awkward, you know, but a very good guy. But like definitely a tough opponent ahead. He's all tough opponents there. But definitely looking forward to fight him. But right now I'm really looking forward to drink that beer that Jan gave me and enjoy some time off. Prezident UFC si týmto zápasom nebol taký istý a zatiaľ nechcel nič garantovať. Gotta figure it out, yeah. I don't know. Javid Basharat, ktorého si českí a slovenskí diváci obľúbili po vystúpení v oktagone, je najnovšie bojovníkom UFC. Podobne ako nedávno Martin Budaj, aj Basharat si zmluvu vybojoval cez Contender Series. Orona Kalona ukončil v treťom kole a zároveň mu dal dobrú príučku za komentáre z váženia. Kalon nazval afgánskeho zápasníka teroristom, po čom si vyslúžil oprávnenú kritiku. Aj keď Dana White tvrdí, že situáciu netreba ďalej riešiť, pretože spravodlivosť bola podľa neho vykonaná priamo v klietke. White sa cez týždeň skutočne nenudil a odpovedal na mnohé otázky. Fyodor Emelianenko v UFC to bola diskutovaná téma najmä okolo roku 2009. White sa vtedy naozaj snažil, aby s Fyodorom podpísali kontrakt, no k dohode nikdy nedošlo. Fyodor sa k tejto téme vrátil pred svojím posledným duelom doma v Rusku. O prezidentovi UFC sa vyjadril dosť jednoznačne. Peniaze pre neho znamenajú všetko. Nemá rešpekt k žiadnemu bojovníkovi, žiadny rešpekt pre ktorúkoľvek ľudskú bytosť, len peniaze a nič iné. Dana White tieto slová nenechal bez odozvy. Na tlačovej konferencii po UFC 267 Fyodorovi vrátil úder a povedal, že ruská legenda pravdepodobne stále ľutuje odmietnutie jeho ponuky. You know, I saw last week or a couple weeks ago where Fedor said, you know, this guy's all about money or whatever. First of all, I don't even know Fedor. Fedor doesn't know me. We met one time. His statement was, I was all about money. He should have been more about money when we made you that offer. And you wouldn't still be fighting at 45 years old. We offered him a deal. We tried to do a deal with Fedor. Apparently, Fedor doesn't like me. Jozef Wittner a Kamil Cibinský si vymenili v komentároch na Instagrame poriadne tvrdé odkazy. Wittner vyhral prvý vzájomný zápas ešte na Oktagone 6 v Košiciach v roku 2018. Cibinský chce pomstu a odveta by mohla byť o čosi bližšie, keďže obaja podpísali zmluvu s novou organizáciou RFA. Dnes už bývalý šampión Jan Blachovič čelí po prehre kritike zo strany rivalov. Rýpol si doňho Corey Anderson a aj John Jones. Blachovič viackrát povedal, že bude prvým bojovníkom, ktorý porazí Jonesa, no ten mu teraz pripomenul jeho reči. Presne toto sa stane, keď hovoríš samé hlúposti a nesústredíš sa na svojho súpera, boli to len výstrely do tmy. Pár stručných noviniek. Jake Paul má dohodnutý ďalší zápas. 18. decembra sa stretne s Tommym Furym, nevlastným bratom Tysona Furyho. Mike Perry si vyskúša box bez rukavíc. Špeciálny kombinovaný súboj s pravidlami MMA a tajského boxu medzi Demetriusom Johnsonom a Rotangom sa odkladá, rovnako aj celé výročné podujatie One. Dôvodom je nárast prípadov koronavírusu v Singapure. Nový dátum ešte nie je istý, no prvotné informácie hovoria o marci. Na zaujímavé zápasy ale nemusíme čakať až do nového roka. Nabitý bude aj tento týždeň. Najskôr Octagon Prime 4 v sobotu večer v Pardubiciach a následne nočné UFC 268 s titulovými zápasmi Usman vs. Covington, Namajunas vs. Zhang alebo súbojom Gaethje vs. Chandler. Celá karta skutočne stojí za to.
A pred výberom redakcie sú tu aj sľúbené halloweenské kostýmy. Do komentárov môžete napísať, ktorý kostým sa vám páčil najviac. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.